Nečakaná mini návšteva. Pán Leopold, nikam neodchádzajte, ja sa hneď vrátim. Spustí... Že tam máme problém, dosť veľký. Čo tu robíš, prečo nie si s tatinom? Maximálne problémy. Okradli ma! Stratila som brošňu veľmi vzácnu. Úsmevné príbehy. Zo života hostí. Chcete ho len tak konfrontovať? Jak konfrontovať? Jedno je šláne ma bude. Hotel. V stredu o 20.35 na Jojke.